Že neviem, prečo nedáš vodka tour. Jaká vodka tour, ja nepijem. Dobre, ideme robiť room tour, chlapci. Tak vítajte tu všetci, čo ste prišli, čakal som na vás. A tá room tour to je len také random videjko natočené na mobile 3 minúty. Ráno som sa zobudil, natočil som to. Ideme na to. Užite si videjko, chlapci. Viete? Ja som sa zobudil. Taký veľký stôl do Kvalita jak Minecraft, tak to je Xiaomi Redmi. ovocie. To je Xiaomi Redmi. Klasnicu. Tu mám tak. To vyzerá vonku. Domom. Ale vonku to tam vyzerá house. Vidíte ten plot, čo máme? To je z kameňa To je taký plot. vetrík. To je môj opek vet. To je moja postel. Posteľný bordel. Neklepe sa mi ruka, mne sa neklepe ruka, pozeraj. Neklepe sa mi. To len som držal ten mobil, už ma bolelo. To je môj počítač pod stolom a tam mám vankúšik na nohy. Tam baťušky. Baťušky. Tu máme knižnicu. Vestúr. Takže knihy tu máme. Jozef Karika. Knižnica. To vyzerá. Pozerajte na tie opäť knihy, čo tam budú. Pozerajte na toto. Dejiny umenia, všetky diely. A tam máte Eldera, Eldest, Eragon, Pán prstenov 1, 2, 3. Hra o trúny. Všetky tie knihy som čítal, aj Pán prstenov, Eragon, ale Hra o trúny čítal iba oco. A vidíš tam toho debilka, toho trola tam v rohu. Máme zvončeky. A to, čo je, ak človek prís. A okloní sa, ďakujem. Dobrý antikvariát. A mám iná kuchárka. Kuchárska kniha. To je legendárna kuchárska kniha, 500 tisíc stranov. Ono to bolo natočené takto z hora a ono sa to... A aká opäť voňavka, chápeš? Anielik. Mne rodičia si nešiel aj byť na stream. Dobrý antikvariát. To tam mám kutík detský na oblečenie. To je vodka, nie voňavka. Tak toto vyzerá moja izba. Opäť stolička. Tento obraz je pekný. To je taký obraz, čo mám tu hore nad počítačom. A toto sú obrazy od dvon. Toto sú obrazy za mňa, tie koberce. Abstraktné. To sú dvojičky. To je pár obrazov. To je asi to na 3 minútky videjku. A tak. A. To je všetko. Čus. Ďakujem za room tour, zajtra bude house tour. Nebude house tour. Ja idem na cigo, idem hrať CS-ko, dobre? Bola to čest pozerať. Ty tak veľa čítaš? No ja som čítal hlavne, keď som bol mladší a boli vydané Pán prstenov, Harry Potter, ja som prečítal všetky diely a aj Ragona. Ale nečítal som knihu už asi posledných 10 rokov. Room tour na jednotku.